Tento kolagén je zjavne jeden z najlepších na trhu. Poďme si ho otvoriť a pozrieť sa, či je naozaj tak odlišný, ako ostatní hovoria. A je s príchuťou maliny, ktorú ľúbim. To, že nám kolagén zmierni bolesť kĺbov, hydratuje pokožku, podporuje rast vlasov, to už vieme. A prečo som si objednala práve tento? Obsahuje hydrolyzovaný rybí kolagén, ktorý má najväčšiu absorpciu a účinnosť. To znamená, že si ho nebudete musieť tak často kupovať a kúpa vás vyjde menej. Pomáha zlepšovať hydratáciu a elasticitu pokožky dvakrát rýchlejšie. Pozrite sa na moju pokožku v zrelom veku. A na rozdiel od ostatných kolagénov pociťujeme ženy, ktoré ho používame, redukciu vrások a zlepšenie kvality vlasov už za 7 dní. A prečo ho ostatné ženy skutočne tak zbožňujú? Objednajte si ten svoj a presvedčte sa samé. Teraz s dopravou zadarmo.